Chcete vedieť, ako koordinujeme naše služby? Poďte s nami do malého poľského mesta Międzyrzecz. Tu sa nachádza obrovské prevádzkové stredisko spoločnosti CVS Workwear. Takto to vyzerá z vtáčej perspektívy. Obrovská sieť ľudí a strojov. Všetci pracujú na tom, aby bol život našich zákazníkov jednoduchší. Naše služby sú väčšinou neviditeľné, ale toto video je výnimkou. V Międzyrzeczi pracuje viac ako 500 ľudí. Tu uchovávame 1,2 milióna nových odevov a každý deň recyklujeme 15 000 kusov na ďalšie využitie. Na sklade máme 1,3 milióna emblémov pre 23 000 zákazníkov. Denne spracujeme až 25 000 kusov odevov pre spoločnosti v celej Európe. Okrem toho vybavujeme aj individuálne objednávky našich kľúčových klientov. Naše služby sú založené na starostlivosti. Rôzne kontroly kvality zaisťujú, že sa naši zákazníci môžu spoľahnúť na také oblečenie, ktoré ich spoľahlivo ochráni. Môžu si byť istí, že pracovné odevy vydržia a že sme ich pred odovzdaním dôkladne otestovali. Veríme v technológie a veríme v ľudí. Veríme vo flexibilitu, starostlivosť, remeselnú zručnosť. Naše služby sú CFC. To je skratka pre Centrum spokojnosti zákazníkov. V našom svete je všetko prepojené so všetkým a tiež každý s každým. CFC je miestom, kde sa prepájajú jednotlivé časti našej siete. Odtiaľto neviditeľne riadime výrobu u našich zákazníkov. Zaisťujeme, že pracovné nohavice dobre sedia, že zváračské bundy sú nepoškodené, že dodávky dorazia kompletné a včas a že správne logá sú vyšité na správnych pracovných bundách. Naše služby sú rovnaké pre všetkých. Či už ide o malú remeselnú firmu alebo veľkú korporáciu s tisíckami zamestnancov, pre nás to nehrá rolu. Naša služba je prepojená, osobná, dôkladná a šitá na mieru každému z našich zákazníkov.